Toto miesto musíš navštíviť, ak máš rád tichučkú prírodu, nie príliš náročné stúpania na túre a dozvieš sa, kde vlastne pramení Turiec. Aby si sa dostal ku prameňu Turca, musíš navštíviť obec Turček, tu nechať auto a môže sa kochať napríklad aj výhľadmi na krásnu vodnú nádrž, ktorá sa tu nachádza. Následne vchádzaš po turistickej značke do lesa. Túra ku prameňu Turca trvá približne hodinku až hodinku a pol podľa toho, aké si zvolíš tempo a ako si užívaš okolitú prírodu. Nájdeš tu aj množstvo značených cyklotrás, predovšetkým zo skalky, ktorá je nedaleko. A prameň Turca, ten sa jednoznačne oplatí nájsť. Je ich tu hneď niekoľko, nie len jeden, ktoré sa následne spájajú do jedného potôčika, ktorý ústí až do vodnej nádrže a následne celým Turcom prechádza až do Váhu. Verím, že sa ti tento tip na krátku nenáročnú prechádzku páčil a ak áno, nezabudni nás sledovať, aby si nezmeškal ďalší tip na to, čo robiť v Turci a kam sa ísť zabaviť.